Profesionál Muay Thai League má za sebou prvý úspešný gala večer v Trenčíne. Tradícia, rešpekt, tvrdé zápasy. To je Muay Thai. To je PML. Už 12.3. zamierí PML do ďalšieho slovenského mesta, do Žiliny. A čo nás tam čaká? Mladý nokautér Denis Farkaš. Nezastaviteľný miláčik československého publika Strahinia Mitrič. A Žilina očakáva veľký návrat kráľa Milana Minči Páleša. Milan Minči Páleš! Generálny partner Zizi.